Ahojte, zase som zavítal po dlhšom čase na moje obľúbené miesto a teraz vám trošku ukážem, čo som tu všetko za malú chvíľu mohol zažiť. Už tradične k tomuto miestu patrí vodáctvo a že tu o túto atrakciu je záujem, to môžete vidieť aj sami. Nedaleký hron, ktorý tu tečie, sem stále láka návštevníkov, aby si mohli užiť túto rieku. A veľkou výhodou je, že na túto akciu vôbec nemusíš byť pripravený, lebo tento kemping disponuje všetkým, čo k tomuto práve potrebuješ. A môžeš sem prísť sám, individuálne, alebo zavolať celú partiu svojich kámošov a môžete si naplánovať takýto malý spoločný trip. A dokonca pokiaľ máš nejaké obavy alebo informácie, tak o tejto ceste, plavbe a všetky informácie ti podá sám majiteľ tohto kempingu. Pán Marián, ktorý sa tu o všetko s láskou stará. A ty môžeš spokojne nasadnúť na člnok a užívať si miestne okolie, prírodu, ticho a atmosféru, ktoré okolie obce Júr nad Hronom ponúka. Alebo môžeš navštíviť niektorú z cyklotrás, ktoré sú v tomto okolí. Samozrejmosťou je, že kopec ľudí si na toto miesto bere na odpočinok a relaxáciu aj svojich rodinných zvieracích miláčikov. Ja už som sa sem dávnejšie nemohol dostať, ale po dlhšej dobe, odkedy som tu bol, tak môžem pozorovať ďalšie zmeny, ktorý tunajší kemping urobil. Vidím, že pán majiteľ má stále veľký elán to tu zdokonalovať, aby sa tu ľudia, ktorí to tu navštívia, cítili vždy lepšie a lepšie. Tunajšie jazierko, ktoré pri tomto kempingu je, slúži na súkromný rybolov a prešlo takou modernizáciou, rekultiváciou, kde pribudli posedy pre rybárov, ale samozrejme svoj kľud si tu nájdú aj iní návštevníci. Môžu sa tu v kľude tejto prírody prejsť na malý ostrovček a pozorovať okolitú prírodu a vychutnávať si relaxačné ticho, ktoré toto miesto ponúka. Chýr o tomto mieste sa dostáva aj za hranice Slovenska. Videl som tu aj návštevníkov z iných krajín. Započul som tu nemecký pozdrav, ale dokonca aj maďarské. Samozrejme je letná turistická sezóna a tunajšie chatky boli všetky obsadené. Medzi ďalšie veci, ktoré som si tu od mojej poslednej návštevy všimol, je to, že tu pribudli ďalšie zaujímavé veci pre najmenších, aby si aj oni mohli tento pobyt v prírode krásne užiť. Pán majiteľ tu buduje takú malú mikrofarmu, ktorá tu robila radosť nielen deťom. A pribudla tu aj jedna nová trampolína, kde sa deti môžu vyšantiť úplne celý deň. A rodičia môžu z nedalekej diaľky tunajšieho bufetu pozorovať svoje ratolestie, ako si to tu krásne užívajú. Ďalšej veci, ktorej som tu neodolal, bol v ponuke krásne čerstvý chrumkavý croissant, ktorý podával sám pán majiteľ, ktorý ma informoval aj o tom, že počas mojej návštevy sa tu konali aj dni obce, kde som sa mohol dostať, pozrieť a zažiť tunajšiu atmosféru miestnych ľudí, ako sa vedia zabávať. Vypočuť si miestnu kapelu a vyskúšať aj tunajšie vína. A štrngnúť si na zdravie s priateľmi, ktorých som v tomto kempe poznal už pred rokom a veľmi rád som bol, že som ich tu stretol zas. Tak asi len toľko ochutnávka z toho, čo som zažil v tomto zaujímavom kempingu pri Hrone. A možno to bude aj dobrý tip pre vás.